Volám sa Severíny a chcel by som povedať také dva konštruktívne návrhy. Ak sú tu ľudia zúčastnení, malo by z toho byť nejaké uznesenie. Myslím, že by mali ísť minimálne dve uznesenia. Prvé, Bystrica je obklopená pohoriami, hradbou hôr. Na rozdiel od ostatných miest má okolo zeleň, ale vo vnútri veľmi málo zelené. To znamená, každá zeleň by mala byť tak ako Tatranský národný park chránená. Ak ešte je, pretože za mojich 60 rokov tu zaniklo niekoľko desiatok parčíkov a tie sa už nevrátia. Teda prvé by malo byť vypracovaný plán, kde sa stavať nebude. Aspoň po najbližších 25 rokov pre ďalšiu generáciu. A druhá vec, čo skoro budú voľby do magistrátu. Všelikde sa ľudia vymenia, ale papaláši, ktorí sú na honorovaných miestach, dostanú. A tu vidíte, že útvar hlavného architekta, ako sme počuli, pracuje na zákazky kohosi, tak to je sprenevera, pretože bežný človek vie, čo znamená zeleň. Ak ho chce niekto zdevastovať, tak treba rozmýšľať, či je hoden toho titulu architekt. Chcel by som sa obrátiť na inžiniera Šurčíka. Pred 15 alebo 16 rokmi bol vypracovaný v rámci urbanistického plánu, bola vypracovaná projekt cyklotras Bystrice. Už je to 16 rokov, vyrástlo to niekoľko supermarketov, ale cyklotrasy nie sú. Tie supermarkety vyrástli mimo územného plánu a dali v Bystrici 18 000 bicyklov. Tie bicykly majú väčšinou deti a nemajú kde ísť. Takže čo si vy nakreslíte, tie pekné čipky okolo, tak to bude to posledné. Ste to vy, ktorí máte projekt toho hrozného monštra na Uštáku na stole. Ale občania sú to, ktorí dennodenne trpia, pretože posledné, čo sa tam bude riešiť, je doprava. Koľkokrát už ľudia na to nadávali. Či šoféri, či chodci. Všetci sú utiskovaní tým, že to, čo sa nakreslí, nefunguje. A ak chcete dnes obrať o takúto vzácnu plochu Bystričanov, tak to pokladáme za zločin. A myslím si, že by ste nemali